si chcem nakamerovať. A ty sa usmievaj, prosím ťa, ty ma... Lukáško, a ty sa vieš aj usmievať? A vie sa usmievať, vie sa. Krtko preč, krtko preč. Tak, poďme sa takto. Poď takto, vezme kameru takto. Takto a trošku. Na kameru. No, usmejú obidvaja. S nami. A povieme, že sír. Dobre. A ukáž nám tú fotku. Počúvaj, Tomia, čo sa tebe, prosím ťa, včera na tom bicykli stalo? Nalazila som do tej tyčky pedálom. Pedálom? A skôr som vyletel z bicykla. A to bolo kvôli komu? Kvôli tebe. Kvôli mne? A prečo kvôli mne? Preto, lebo si povedal, že máme si dať stať závod a ja som išiel veľmi blízko tej tyčky. Aha, a to bolo kvôli mne, lebo ja som ti povedal, že si máme dať závod, že? Áno. Aha. No to si predstav. Ja som kotková závodník. No, chlapci. A ten malý sa volá ako? Tento? Ten malý. Lukáško, Tomáško. No a teraz Luky povie, koľko máte rokov. Ty máš, Luky, koľko rokov? 3 a ja mám 5,5. Ani si nemám tomu tento púmať. Luky, a ty pôjdeš do škôlky teraz? No, Tento rok? no. Luky, pôjdeš do škôlky? A tešíš sa? Nie. Ja sa teším. Nie, teší sa ty malá opica? A prečo? A niekedy nám tam mali aj dobré obedy, že tam nám mali aj špagety, ktoré ti chutia trochu také inakšie špagety. A Lukáško, ty by si tam asi zjedol aj všetkým špagety, všetkým deťom, že? By povedali, že obed. A Lukáš, ja ham. A už by nikomu neostalo, že? A tam máme aj na duplu. Aj na duplu? Áno. Koľko chce si môže každý nabrať? No. A kuchárka, keď povie to... Pani kuchárka, alebo tieta kuchárka, že? Povie to pani učiteľke, že chce ešte duplu. No. A potom pani učiteľka to povie kuchálke a dá jej takú misku, z ktorej každému dá. Luky, ty sa vieš aj usmievať? Luky sa nevie usmievať? A vie. Aj jazyk vie vypazovať. Luky, a zarecituješ nám niečo? Povieš nám nejakú tú básničku? Ja ti poviem. Poč. Dobre, a teraz Tomík. Kukulienka, kde si bola, keď tátu zima bola. A ja kukuku, sedela som na boku. A ja kukuku, sedela som na boku. Sedela som na tom búbe, kde Janičko dalo búbe. A ja kukuku, sedela som na boku. A ja kukuku, sedela som na boku. To bolo pekné, Tomík. A vieš, čo dneska dostaneš za to? Čo? Zmr? Z mozolínu. Ententičky, 2 špengličky, vyletel človek z električky. Baba sa ho zlahla na kolena, klapla, ten, a ty hýbaj škola ven. Fíha. Komínám, kedy si sa umýval včera večer, v sobotu, keď som nemal robotu. Tak povedz ty, Anča kláča auto fiči. Anča kláča auto fiči, zastaň auto, Anča kričí. Šofér žiezil. Fús, tam ti ide autobus. No. Anča kláči. Anča kláča. Ja ti to robím. Ja ti pomôžem. No tak spievaj. Spievaj. Anča kráča. Auto fičí.
Zastav auto. Auto. Anča kričí. A Anta kličí. Jedu. Šofor zježil. Fút. A tam ti ide autobus. Tam ti ide autobus. A ešte mi povedz ty, ako sa voláš? Lutato. Tomáško. Ešte raz ty, Tomi. Tomáško. Dobre, a ty mi povedz, kde bývate? Na Grelkovej 28. A ty mi... Na Grelkovej o tém. A ja ti poviem... Dobre, a ešte sa opýtam... Na pečke po schodí. Ešte sa opýtam veľmi dôležitú otázku. Chceli by ste sestričku? Nie, chlapca. Nie, chlapca, že? Ešte ďalšieho brata by ste chceli? No? A čo by ste s tým robili? Ešte ja toho veľkého. Ty by si chcel ešte veľkého bračika? Ale vedel som predsa veľký. A Ríško by vám nestačil, bratranec? Trošku by nám stačil. A mám ešte plno bratrancov. Ríška, máte jedného bratranca. Ale ešte keď sa narodím Marekovi, tak tí budú naši bratranci. No ale Mareka, ešte na Mareka budeme asi ešte čakať. Koľko? No neviem. Ešte vlato je. No, dobre, chlapci, ideme teraz pekne. Luky, koniec natáčania. Není koniec Zakývajte, deti. natáčania. Zakývajte mi. Aj ty to mi zakývaj. A máme žlté auta na ovládanie a môj brat my máme aj plastelinu, ku ktorej máme hračky Šaša a chobotnicu. Dobre, A Tomi. mám Spiderman dvojňavku Valiho. No, sa pozrieme. Valiho. Váli. Nie, ešte ho pustím a on bude tancovať, dobre? Ty ho budeš natáčať zatiaľ, keď on bude tancovať. Akože teraz to čo robíš, že pamätám toto. Ja ti to, Zuzka, vymažem, dobre? Prosím ťa. Tam sa ukludne a pozor a tam. No, ukáž mi, Váli. A teraz kameru. Počkaj, rozprávaš. Baterky má vybité, Tomi. Dobre, končíme. Papa. Kývame obidvaja. To je zubý. Tomi, chuťku Lukáškovia, kývaj, končíme. Papa.